sa teda presunieme do toho korporátneho prostredia, tak tam samozrejme ten administrátor nie len, že by mal teda zaistiť bezpečnosť tej infraštruktúry ako takej, takže mať nasadené všetky potrebné systémy bezpečnostné na jednotlivých serveroch, na jednotlivých sieťových prvkoch tej infraštruktúry, ale samozrejme súčasťou a teda veľmi dôležitou súčasťou tej siete sú tí koncoví užívateľia ako takí, takže jeho zamestnanci alebo teda kolegovia. V tomto prípade by mal teda dbať aj o to, aby títo jeho kolegovia boli o týchto bezpečnostných návykoch na pravidelnej báze preškolovaní a samozrejme malo by to zahrňať nejaké pravidelné testovanie, prípadne testy z reálneho života, takže nejaké pokusy o prelomenie bezpečnosti. No a samozrejme z týchto testov potom vyvodzovať adekvátne závery, takže pokiaľ nejaká oblasť zaostáva, no tak samozrejme na túto sa zamerať a tú bezpečnosť tej oblasti sa pokusí zvýšiť. Čo sa týka takýchto tréningov, tak samozrejme dá sa to robiť na internej báze, vo vlastnej réžii. Samozrejme existuje niekoľko spoločností, ktoré toto dokážu ponúknuť na mieru, kde teda samozrejme ten administrátor potom je v roli nejakého konzultanta a vyhodnocovateľa. Okrem týchto akoby testovania svojich kolegov, alebo teda ľudského faktora. Čo sa týka testovania tej sieťovej infraštruktúry, tak samozrejme aj tam to overovanie je na mieste. Zase sú to špecializované spoločnosti, ktoré ponúkajú tzv. Pentesting, takže penetračné testovanie a snažia sa vlastne preniknúť do tej siete a na rôznych úrovniach v podstate zaútočiť a získať prístup k čo najväčšiemu množstvu zdrojov, či už sú to samotné dáta alebo časti siete a prípadne iné systémy, ktoré sú pripojené do tej vnútornej infraštruktúry.